Jo, takže čaute, vítajte u môjho ďalšieho videa z Minecraft Survivalu a v dnešnej časti pôjdeme ťažiť. V prvom rade si musíme urobiť krumpáče, aby sme mali do zásoby. Urobíme si dve. A v druhom rade si musíme urobiť torčky. A ešte jedno. Ideme do jednej jaskyne, v ktorej som už videl nejaké tie irony. A v dnešnom dieli by bol môj cieľ nájsť toľko ironov, aby som mal full iron tento armor. No takže v tamtej jaskyni som našiel iba jedno železo. No tak našiel som nejakú tú väčšiu kejvku. Vyzerá to celkom nadejne. Ľudia, ja som sa práve stratil. Vonku je noc, idú po mne monštra a ja som sa stratil, ale som v tejto dedine, z ktorej viem cestu domov, čiže v pohode, ale už som myslel, že už nenájdem dom. Ako môžete vidieť, to je tá kejvka. A hneď tu máme železo. Ďalšie železo. Iba jedno. A tu ďalšie železo. Zase iba jedno. A mám tu železo. Iba jedno. Tu je dosť železa. Ale sú tam tieto. Aha, oni mi môžu dať cez vodu. Máme to tu ako tak čisté. A môžem si ísť zobrať konečne zaslúžené železo. A tu ho asi bude viacej. No takto, hej. No. Našli sme dosť železa, máme už 15 železa. Dneska chcem získať na full armor železné železo. No takže v tejto kejvke by sme možno ešte našli nejaké železo, ale už som tam nechcel veľmi ísť, lebo nemám žiadny iron a zobral som si veľmi malo jedla a nemám a veľmi mi uberali mobovia. Ale 15 železa mám, takže idem si to vypočítať, na koľko to budem mať. Vidíte to, čo ja? Želízko. Tak po to si pôjdem. Už sa stmieva, čiže nebudem veľmi hľadať teraz kejvku nejakú, ale idem sa domov vyspať a potom pôjdem hľadať ďalšiu kejvku. No, keďže som už prišiel domov, tak si môžeme ísť vykraftiť, vlastne rovno si idem dať vypiesť železo, ktoré som naťažil. A zapamätajme si, že budeme mať 17 železa a ešte nebude treba ďalšie, ale idem sa vyspať. No, našiel som niečo, čo vyzerá byť celkom schopné na nájdenie železa. A áno. Máme 6 torčiek. Som si nezobral nikde. Je takto na privítanie zombie. Dobre, jeden. Druhý.
O, železo. 1, 2 železo. Takže zombie. Aha, takto som prehliadol železo. Nevadí. Tu ho vyzerá byť celkom dosť. Máme 10 železa. Máme už 27 železa dokopy. A ak vidím dobre, to je táto. Ako sa to volá? Som zabudla, ako sa to volá. Proste, áno, Mineshaft. Je tu Mineshaft. To je OK. Je dobré, že o tom viem. A viem, ktorým smerom tam treba ísť. Ale ešte lepšie je, že mám železo. Takže na ďalšej výprave sme našli zase 17 železa. Ale ja už nejdem ďalej, lebo mám poslednú jednu torčku. Tak idem hore. Takže som tam s ďalšou várkou železa. A táto som už dopiekla. Celkom rýchlo sa čudujem. A dáme si piecť ďalšiu. A idem na jedno také miesto, kde povyhadzujem veci, ktoré mi netreba, lebo zbytočne mi to bude zaberať čestku. Sú to absolútne nepotrebné veci. Aha, tu mám ešte jednu železnú tehličku, ktorá mi ostala po tom Iron Golemovi. Takže toto vyhadžeme. Už zničené alebo nepotrebné veci. Takže asi po tady rozširujeme záhradku a idem si po drevo. Bol som naťažiť stromy a mám presne 46 dreva. Teraz ideme zničiť toto drevo. No, už sa nám dopieklo železo. Máme 35 železných ingotov. To znamená, že môžeme si ísť urobiť leginy, fotky, chestplate. Máme ako sa môžete všimnúť, urobil som si železné brnenie a mám aj železný meč. Takže dnešná hlavná úloha je splnená. Čiže teraz potrebujem ísť zobrať vedro a chodiť na vodu, aby som si mohol zavlažiť našu záhradku a potom, aby nám rastla tam zelenina. Takže vodu máme doplnenú. Teraz si ideme zobrať semiačka, ktoré môžem... Neviem, semiačka.
Nazbieral som semiačka. Teraz si urobíme takto krásne pôdu. Zasadíme si semiačka. A záhradka je rozšírená. Ďalšou úlohou dnešného dňa je rozšíriť ohradu pre prasatá, tým pádom ich rozmnožiť. Lenže ja nemám mrkvu, takže si ju budem musieť ísť vypožičať ku villagerom, ale to minimálne pre mňa nebude problém. A teraz sa idem vyspať a potom pôjdem ku dedinčanom ukradnúť nejakú mrkvu, aby som mohol rozmnožiť jeho prasata. A práve som spadol na to isté miesto, kde som spadol aj minule. A teraz už sa mi nechce stavať hore, čiže to prejdem takto. Keďže tu je mrkva. Ešte... Kde je mrkva? Tu bude mrkva. Tu bude mrkva. No čiže, prišiel som domov. Dám si túto mrkvu. No poďte. Jak všetky tri idú. No ale len dve dneska. Hop. Takto. Už ste 4. Teraz... No zasaďme si ju tu, tú mrkvu, a potom ju presadíme vo väčších množstvách do tohto pasu. Takže ľudia, si myslím, že v dnešnom videu sme toho urobili veľmi veľa, a ak sa vám toto video páčilo, tak dajte subscribe, like a čus!